Alebo nechceš mi to ty zalietať? Ja ti to môžem zalietať. Čuješ, nechceš mi to ty? Toto je iba zadok, áno? Keď rozbiješ 40 eur. Počkaj. 36. 40, nech to máme s bonusom. Ja to niečo trhneme. Ešte víc vydá na cigy, čo? Počkaj. Polož ho. Už 30 sekúnd. Môžeš, Rišo, máme to. A ešte si nenamontoval svetla, budeš zle vidieť. A hento vpredu má čo? To má kameru. Ďalšiu kameru? No jasné, to nejde o lietanie, tu ide o záznam z toho, chápeš? Jo. Ten pád ináč môže byť dobrý, ne? Takéto zrnenie. Čuky sa nastavujú tam ťahu. Dobre. Začím. Dobre. Čo silno? Hodiť. Jedno hodiť a dohora. Nie do hora. Rovno. Rovno. Rovno hodiť, ale silno nie. Rodina ti už vypadla. Neľúbi sa im to. Čo, komu? Rodine. Jaj. Dám si ho takto na výšku, Ríša. No, hodná bonita. Môžeš tam aj Vyskúšané? Dobre, to je v pohode. Nemáte trošku malú smerovku? Dobre, to stačí. Nie do hora. Nie do hora. Za 36 je dobre. Toto celé lietadlo stalo 36? Hej, No, hej. však ale nelíta. Zatiaľ. No, určite lepšie ako naše. Aha, letí. Vidíš? Točíš? Tam? Ne, Na strechu. Ne. A je tam. Ten motor je